53. minúte sa dočkal aj domáci Zvolen. Po peknej akcii Huďana vyrovnal kapitán mužstva, hráč číslo 19 Juraj Záturecký. Bystrica, niečo ukážte! Thank you.
58. minúte striedal domáci Zvolen, odišiel hráč číslo 15 Jan Kucbel, nastúpil hráč číslo 8 Ludovít Jamnický. Thank you.
V 64. minúte videl žltú kartu hráč hosti číslo 18 Martin Hajdovci. V 66. minúte domáci Zvolen vystriedal aj tretieho hráča. Z hry odišiel hráč číslo 10 Šimon Šulek. Na miesto nenastúpil hráč číslo 20 Marian Výbor. V 66. minúte videl žltú kartu hráč hostí číslo 5 Michal Čepko. Thank you.
68. minúte videl žltú kartu aj hráč domácich číslo 17 Marek Sýkora. Penaltu sme síce nepremenili, ale v zápäti zvýšil vedenie Zvolena na 3-1 hráč číslo 9 Martin Huďan. Thank you.
V 74. minúte pridal štvrtý gól Zvolena, hráč číslo 20, Marian Výboh. V 77. minúte striedali hostia, z hry odišiel hráč číslo 5 Michal Čepko, na miesto neho nastúpil hráč číslo 12 Pavol Kováč. Thank you.
3. minúte svoj návrat po zranení oslavil gólom hráč číslo 8 Ľudovít Jamnický. V 55. minúte vystriedali hostia aj druhého hráča. Z hry odišiel hráč číslo 10 Miroslav Dybala, namiesto neho nastúpil hráč číslo 6 Miroslav Segeč.
Pani.